Typickou letnou zeleninou, ktorú určite poznáte, je baklažán. My si ho pripravíme dnes na taký talianský spôsob. Tento recept som nazval involtíny z grilovaného baklažánu s náplňou z ricotty, mety, restovaných pínových orieškov, grilované cukety, to je taký šalátik z grilované cukety, červené cibulky, červený vinný ocot. A k tomu si dáme grilované zemiačiky a tie si upravíme tak, že ich rozpúčíme a spravíme z nich také placôčky. V úvode si nakrájame baklažán na plátky zhruba 0,5 cm hrubé. Nakrájaný baklažán vložíme na mrieškovaný gril a na sucho ugrilujeme. Medzi tým môžeme orestovať na sucho pínové oriešky. Tu už máme v podstate nakrájané veci aj čo sa týka na ten šalátik. A potretie baklažánu, pokiaľ ho budeme mať ogrilovaný, ho potrieme olivovým olejom s prelisovaným cesnakom, takú cesnakový nádych a posolíme. Na ten šalátik si ugrilujeme nadrobno nakrájanú cuketu. Čiže mám dobre rozpálenú tú panvicu, aby sa to pekne dozlatovalo, pichlo čo najrychlejšie a nepustilo veľa šťavy. A ten šalátik, keď sa nám cuketa spraví, tak si spravíme ten nálev, čo vlastne pozostáva, tá chuť. Trošku kryštálového cukru, jablčný ocot, kľudne biele balzamiko alebo vinný biely ocot, citrónová šťava, sol, korenie. A olivový olej. Ideálne, keď majú rovnakú teplotu, aby sa nám vytvorila taká emulzia, že pomalým prúdom prilievame trošku olivového oleja. Pokojne tam môžeme nechať namarinovať tú najemno nakrájanú červenú cibulku. A teraz tam môžeme vložiť tú ogrilovanú, najemno nakrájanú cuketu. Ako náhle nám to schladne, časť tých zarestovaných pínových orieškov, tak nakoniec čerstvo nakrájaná petržlenová vňať, ideálne hladkolistá. Zemiačky na prílu sa nám grillujú, medzi tým si pripravíme náplň do baklažánu. Budeme potrebovať rikotu, métu, citrónovú šťavu, sol, korenie, orestované pínové oriešky. Nakrájam si čerstvú métu najemno. Pridám trónovej šťavy, soľ, čerstvo namleté korenie a druhú časť tých zarestovaných pínových orieškov. Hotovú zmes naplníme napríklad do cukrárskych sáčkov a naplníme grilovaný baklažán. Ugrilované celé zemiačky v šupe môžeme pripraviť spôsobom, že buď ich rozkrojíme na polovice a roztlačíme napríklad grilovacou lopatkou na také ako placôčky a vrátime ešte na gril a dogrilujeme. Prípadne tam môžete skúsiť spraviť celý zemiak. Alebo ešte je tu možnosť, že zemiak, ktorý je, tak môžete takýmto spôsobom prasknúť. A takýmto spôsobom môžete mať zaujímavú prílohu a do nej môžete dať smotanu, kôpor, kaviár, čo vás napadne, môžete ich ešte naplniť. Involtíny z grilovaného baklažánu plnené rikotou, métou a pínovými orieškami, šalátik z restovanej cukety, červenej cibulky a méty a zemiačky pečené na grille a rozpúčené, naplnené takisto tou rikotovou náplňou. K tomu grilovaná padrone paprička. Čo viac si prijať, dobrú chuť.